Mám pocit, že na Slovensku ten handmade, ako keby to slovo handmade je také sprofanované a myslia si, že to má byť niečo lacné a čo urobí každý doma. Ahojte, som Ivica Rivica a vysukňujem ženy. Svoj biznis, handmade biznis som začala pred vyše 2 rokmi, kedy som zahodila korporátnu kariéru a založila si značku Rivica. Prečo? Nenašla som na trhu nič pekné, vhodné na seba, tak som si začala šiť pre seba. A sledovala som Saše a v podstate inšpirovali ma iné značky, ktoré sa už vtedy stali veľmi populárnymi a úspešnými, takže prečo by som to neskúsila i ja? No a som tu už 2 roky. Sukne na každú príležitosť. Sukňu považujem za univerzálny kúsok v ženskom šatníku. A radím svojim ženám, klientkám, aby sukňu sa nebali nosiť každý deň. K teniskám, k lodičkám, k deťom, na oslavy, proste všade. No vrátiť sa vlastne k tomu, čo tu bolo. Že v podstate poznať toho svojho krajčíra, poznať toho svojho mesiara, poznať toho svojho výrobcu, neviem čoho, klobučikov alebo topánok. A tým pádom si budú vedieť vážiť možno to, čo majú. Nemusí mať preplnené skrine, ale majú tam také tie naozaj kvalitné nadčasové kúsky. A v podstate ja to tak vnímam, že pre mňa je to taká tá cesta, že každý deň sa snažím, aby bol dobrý, niekedy sú lepšie dni, niekedy horšie, ale tým, že ma to stále baví a stále vidím také tie pozitívne reakcie a také tie žiariace oči žien, keď vidie sukňa a zatočia sa jak malé dievčatka, tak to je asi také tie najpozitívnejšie situácie, ale nie konkrétna situácia. Pre mňa Saša vždy bolo takouto inšpiráciou a práve tým podnetom, že dá sa z handmade alebo s takou malou značkou preraziť na Slovensku. A to mi zostalo, že podľa mňa je to výborná platforma. Buď pre začínajúcich, ale aj potom vlastne pre také tie úspešné značky. Ja si myslím, že je to super. Ten prvý rok som to vyrábala sama, úplne od základov až po finalizáciu a predaj. Teraz vlastne už ten druhý rok som si našla krajčírky, aby mi vypomáhali, pretože sa to nedalo už stíhať. Takže u mňa teraz to prebieha tak, že ja manažujem 3 krajčírky. Čo sa týka prototypového šitia alebo nejaké nové veci, tak to vymýšľam ja a aj šijem ja prvé vždy modely. A potom, keď si tak odsúhlasíme tie strihy a techniku, technológiu šitia s krajčírkami, tak to už potom posúvam im a im rozdeľujem a pridelujem aj prácu, že čo treba na objednávku, na mieru šiť, alebo ideme na nejaké trhy, tak na sklad. A ešte také nejaké špecialitky na mieru šijem ja, že to ma veľmi baví, že niečo vymýšľať a kreovať. Parádnica. Ja som si nikdy nevedela nič na seba nájsť. Hold hruška, jak sa tomu hovorí, hej? Veľmi úzky pás a zadok. Vy? Nie ste hruška. Ukážte sa. Á, hej. No. Ale skrývate to. It was at this moment that he knew. He fucked up.